Zápas po zápase si uvedomujem, čo je najdôležitejšie v mojom živote. Futbal. Ukáž mi niečo vzrušujúcejšie ako perfektný volej. Povedz mi, že si nikdy nesníval o bezchybnej strele, o chvíli, keď celý národ zadrží dých. Povedz mi, že futbal nie je náš jednotný jazyk, kedy celá planéta zastaví na 90 minút, aby bola svedkom toho, čomu všetci rozumieme. Áno, môžeš tvrdiť, že sa mýlim. Niekto môže povedať, že je to len hra, ale toto je o hrdinoch a gangoch, lojalite a oddanosti. Toto je záväzok voči našej vášni, našemu boju a nášmu presvedčeniu. Toto je naša viera. Teraz počúvaj horúčku davu. Počuj krík verných. Ty si Ronaldinho, ty si Wayne Rooney. Toto je krásna hra. Toto je tvoja chvíľa.